Matuško, trochu poľúbkaj toho malého. Aj ty ho, Maťko, poľúbkaj trochu. Taký malý koník. Tanička, trochu toho malého môžeš poľúbkať. Tak ja som toho... Ale toho maličkého, toho takého pekného. Ešte tak, čo? Utiekol? Utiekol. No. Taký je to. Maťko, trošku pustíš Taničku, aby ho mohla trochu poľúbkať? Tak to zjedia iné, no tak čo? To nevadí, príde mama, ona to potom zje. Alebo táto, to je bielý. A ten bielý je tak. Bielý je tata? Trošku bielý, trošku hnedý. Trošku bielý, trošku hnedý, presne tak. A pozri, aké má pod krkom také vlásky. Detko, brada. Nie, on vyrastie. Pozri, aké tu má vlásky. Ja mám strašne dobrého tohoto. No môžeš, choď pozri, mamka ho ľúbka, choď ho poľúbkať ku mamke. Taký teplý krk má, také zo spodu. To je mama asi jedno, nie? No. Bielý je tak. Bielý je tak. Nie, voňajú konia cinkou. No však ten, Tanička, ešte toho môžeš, pozri sa, tu je pri tebe. keď nemá kokoša, tak je to mama. Ja to chcem, to sú dva. Máte taký zvedavý. Tam čo má? Taňka, chceš poľúbať lásky ešte konia, alebo ušku? Môžem ti ušku. Dva na čo? Tvrdé, že? Postrapať ho, Tanička, postrapať koníka. On má také vlásky, červené, jak Merida. Merida. No. Ty si mama toho malého?